Neprekvapilo to? Ahojte, menej Peti, už vítame. Muži odpovedajú na otázky o ženách. Pri mojom novom... Dám toho minútu, okej? Okay? Minútu to dám. A ako už názov napovedá, jedná sa o druhú časť otázok, ktoré sa ženy hanbili spýtať mužov. Poďme na to. Mali by ženy dať mužom najavo, ak sú single a DTF? Asi nie, potom sú to pre nás šlapky. Počkaj, aj toto je muž? Čo to kurva? Čo vyzerá ako Ivan z oného? Jano, čau! Ja, keď chce to dať najavo, nech to dá najavo. Čo nechce... on bol namalovaný, čo ti jebe? To koho sa pýtajú, čo on mal make-up? Dať najavo, nech to najavo nedá, ale nech potom doma neplače, že ho nikto nechce. Ja myslím si. Veď má make-up. Páčia sa mužom dominantné ženy? Akože ako v čom? Jedlo chce. Ako ktorým asi, ale ja si myslím, že to má niečo do seba. Ale nemôže to byť zase tak, že ten muž je utlačaný non-stop. To podľa mňa málo ktorý muž zvládne, sú možno taký. Mal by byť v každom vzťahu podľa mňa nejaký balanc. Že niekedy, alebo v niečom je dominantný muž a v niečom že... Podľa toho v čom? Čo si môžem mať? Jo, áno, jasné, dospal. Ak sa ti to hodí, tak... Akože v tom prípade super. A ak nie, tak prečo si to robíš? Ja to neriešim. Skôr sa pozastavím na tom, že je toho make-upu až príliš. Vyzerajú strašne, ale vyzerajú dobré mesto. Stalo sa ti niekedy, že keď ti priateľka alebo mama navarili jedlo, tak si sa tváril, že ti chutilo, napriek tomu, že ti nechutilo? Pri mojej mame je to časté, no. Ale vlastne ani nie. Ja vždy poviem, že by takže prečo a načo. Zbytočne experimentuje. A u priateľky som sa začal nemal dôvod tváriť. U priateľa chcel povedať. U priateľa. U priateľky som sa začal takže prečo a načo. Zbytočne experimentuje. A u priateľky som sa začal nemal dôvod tváriť, takže pohode. Ja som úprimný človek vo všeobecnosti. Ja som vyjadril, že je to dobré. Takže to je neutrálne pre mňa. Takže nech si z toho vysvetli, že čo chce. Čo sú dôvody, kedy si muž povie, že to s nejakou ženou nemá význam? Asi keď sa naše názory začnú odlišovať, ale takým strašným spôsobom, že absolútne v ničom sa nezhodneme a úplne tie svety idú každý inom. Že uvidíš ďalšie otázky a ruka takto? No to sa zvedavej. Tak ak si vo vzťahu, do ktorého si šiel s tým, že chceš z toho mať niečo do budúcna, tak asi, keď to prestaneš v tom vidieť, tak je to dôvod na to. Že? Preto sa pýtajú žien? Ja neviem. Bro, neviem. To je my priority. Prečo muži ghostujú? Akože keď mám byť za seba, tak je to, že dlho som to nerobil s nikým, toto ghostovanie. Keď si to zoberiem tak, že keď som to robil, tak to bolo buď z dôvodu, že... A to prestalo baviť, lebo som videl, že to nikam nevedie a proste je to len zbytočná strata času. Alebo za tým bol niekto iný proste. Ja som to nikdy nespravil, čiže neviem to posúdiť. Neviem, či to robia len muži alebo aj ženy. Neviem, prečo to robia. Ja neviem, asi možno to je tým, že majú nejaký ten hlavný život a potrebujú si ešte niečo dokázať, že sú. A keď si dajú, že čiarku, že som v tej fáze, že by z toho niečo mohlo byť, tak ich ego uspokojené a prestanú. True! Hello. Pozerajú sa muži na ženu inak, pokiaľ sa s nimi vyspí už na... Dobrá otázka. Ja neviem, ty kokos. Smer UP, ďakujem za 9,40, bro, 9 cm biceps, 9 cm rozná, kamoško. Díky moc, nejaký song, bro, teraz nepočúvame song, ale keď bude treba nejaký song, pustím ho, jop, smer, ďakujem. V prvom rande? Určite. Zlom, dobrom? Asi zlom. Asi závisí od situácie. Keď to tak bolo nejak plánované a bolo z tej konverzácie predtým, lebo pravdepodobne sa tomu predchádzala nejaká konverzácia a stane sa to, tak to, ak sú normálni, obaja berú, že sa to stalo a idú ďalej. Ak sa to stane úplne náhodne, tak ja neviem. Asi aj závisí od toho, ako komunikovať ľudia vedia. Že niektorí sa tvária, že sa nestalo nič a zmiznú zo života. A niektorí to chcú riešiť ďalej. Krátka odpoveď, za seba nie. Určite áno. Dnes teda nie, ale... Niekedy sa teda podľa mňa posnažiť a nie, že hneď prvý deň, jak sa stretneme.
Vrátil by si sa k priateľke, ak by ťa podviedla? Čiebe, jebe. Vrátil. Čiže najprv by som sa s ním musel rozísť a tak. On povedal áno. Jak sa stretne. Vrátil by si sa k priateľke, ak by ťa podviedla? Áno. Čiebe, jebe, hezón. Ty si... Jemu jebe. Čo to kurva? Dosť čo je namalovaný, že má líčka normálne porobené. No nič, ja budem len počúvať. Vrátil. Čiže najprv by som sa s ním musel rozísť a tak... Tak by niekto urobil to, jak zúfalý kokot. Jebe mu. Asi závisí od okolností. Ja som mal vzťah, kde sa to stalo a šli sme ďalej. Tak ty si borec. Keď som mal tú situáciu, tak ktorý by som ja mohla povedať. Čo je pre teba úplne, že najväčší turn off na žene? Neuveriteľné, neuveriteľné. Neviem. Zuby, špatné zuby. To je proste smrť. Ja viem, že keď sa nevie vyjadrovať spoločnosti, keď, dajme tomu, že to nie, že poviem, že rodine, alebo nejaké vyššie spoločnosti, že keď sa nevie vyjadrovať. Záleží na tom, či je žena oholená? Áno. Akože nemusí to byť čerstvý ze střih. ale keď to je, že pár mesiacov, tak asi to vadí. Jasne, to záleží. Čo to kurva? Záleží mu. Čo povedal? A čo povedal hen ten namalovaný? Toho sa radšej neopýtali, že? Asi, že keď sa nevie vyjadrovať. Záleží na tom, či je žena oholená? Áno. Však preto. Nemusí to byť čerstvý ze střih. ale keď to je, že pár mesiacov, tak asi to vadí. To ide. Záleží mužovi na váhe ženy? To je diskutabilné, no. Akože každému podľa mňa záleží na nejakej inej váhe, ale akože určite tam nie. Každý má taký svoj nejaký podľa mňa strop, že kde by už nešiel. Akože neviem. A zase niekto to môže mať tak citovo, že je mu to úplne jedno, lebo má tá osma z tej... Koľko si mal roku, keď si skúsil Viagru? Ja som neskúsil Viagru. To Viagra skúsila mňa. Ha! A rozumeli sme si. Dosť. O sebe taký akože mega feeling, že nerieši to, že má o 100 kilo viacek. Ja si myslím, a tu bude teraz dlhá odpoveď, že žena je tak sexy, jak sa cíti byť sexy. Lebo poznám aj baby, ktoré proste nenosia veľkosť XS, ale majú proste sebavedomie a celkovo takéto pôsobenie z nich je také, že sa za ňou v úvodzovkách otočíš. Potom sú ženy, ktoré sú proste majú normálnu váhu alebo možno aj podvahu, ale nemajú to v sebe. Čiže je to veľmi obširná otázka. Čiže záleží viac na sebavedomie. Skôr na tom, ako pôsobí. To už dokúkáme, čiže. Nie je to, akože to samozrejme, že keď niekto zjavne má problémy s nadvahou, tak to asi úplne príťažlivé nebude. Určite áno. Páči sa mužom, keď ich ženy volajú takými zdrobneninami a slovíčkami ako... Hrmi. Ou! Oh. Zlatko, miláčik alebo macko. Alebo buzerant. To nejaké hranice, tiež to má asi ako hranice. Macko je garci. Ale miláčik, ja neviem, tie, čo sú také... To na čo držia ten telefón? Čo to kurva je? To je mikrofón, či sa tam majú? Že ty si krspičus? To je baný? Niekedy, samozrejme, že keď to povie často, tak to je také infantilné. Ale keď to povie raz... Hej, no však, lebo už mi zloho zle bolo. Je to asi fajn. Ale matko je smrť. Niektorým som v pohode, ale niektoré nemusím. Ako žena zistí, že sa mužovi páči, respektíve ako dávajú muži najavo ženám, že sa im ženy páčia? Neviem, sú muži akože oveľa viac takí naklonení. Ako dáš ty najavo ženy, že sa ti páči? Ale jemu sa nepáčia ženy, jak on to môže vedieť, keď jemu sa žiadna žena nepáči? Čo to kurva? Neviem. Že jej to poviem asi, že si krásna. Alebo ak to nepoviem takto na rovinu, tak ju pozvem von, alebo ja neviem. Čo ja viem, tak prejavím záujem asi. Snažím sa nadviazať nejakú komunikáciu, ale tak, no, prejavím záujem. A to potom je vidieť, keď prejavím záujem. Neviem. Nie, ako žena zistí, keď sa môžu jej páči? Ako ty dávaš najavo, že sa páči? Inak sa neopozriem. Riešite na ženách také veci, ako sú napríklad... Alebo si krásny! Hej, no, to už by sa... Kamoško, to už by sa isto rozkecal. To je bola debata normálne, to video by nemalo 12 minút, ale 22 minút. 3 je? Že bola jak kanvica, keď varí sa voda, vieš? Ojsky. Ahoj, malý muž. Čo? Ojsky?
Ahoj, malý muž, ako to aj? Som si popískal dosť. Ojsky, ďakujem za 22 mesiacov, 22 cm biceps, 22 cm cicina. Bro, ide to super. Čo ty? Ďakujem za 20 mesiacov. Hajde, ďakujem za pýtov. Veď, ale prečo sa pýtajú buzerantov o ženách? No ako tuto, podľa mňa, tuto isto je aj kabelka. Tento muž má určite vo vlastníctve nejakú kabelku. A nejaké šminky, rúž na peri a tak. Podľa mňa, hej, zájom 17, čau. Akože muži medzi sebou nikdy som strie, ničie s nikým nerozoberal. Väčšinou asi ženy, ktoré majú za sebou tehotenstvo, tak to je štandardná vec. A proste je to znak toho, že tá žena prežila niečo a výsledok toho bolo niečo. Čiže je to, si myslím, že veľmi dobrý pomer cena výkon, že strie za život. Nie, ja nie. Ja čo? Záleží ti na tom, koľko sexuálnych partnerov žena pred tebou mala? Počúvaj, on je... Ale nič. Tam je, tam si čosi, fúklo sa tam niečo pred videom, viete? Tam prebehol nosom po stole a... Zoberá do podrobné. Potom mu tam je bližšie, poď vyprávaj. Čo a ako a koľkokrát a kedy, ale akože... Kedy isto, zase nevidím tam bolo LCDčko. Prečo Michale, ahoj. Nepovedať. Asi nie, keď viem, že teraz som jediný. Alebo nepotrebujem sa vrtať v histórii. Nie. Rozprávaš sa s ľuďmi o svojej priateľke, alebo frajerke, alebo manželke? S blízkymi. S blízkymi priateľmi sa rozprávam aj o takých možno hlbších veciach a keď som s niekým známym, s kým nemám nejaký bližší vzťah, tak ak rozprávam o niečom, kde sa vyskytuje ona, tak to... Maťo, daj, potom! Ak rozprávam o niečom, kde sa ona nevyskytuje... 3 minúty, bro. Áno, teraz kamarát, nie s hocikým, ale s určitými. Určitými kamarátmi. Čo chcete naozaj robiť, keď idete na rande? Ha! No malovať sa! No predsa vymieňať si zrkadielko, povedať, spýtať sa, kde kúpila ten nádherný rúžový kryt na ten telefón a vymeniť si rúž spolu, nie? Čo iné? Ja vôbec neviem. Tangáče povymieňať! Sedeť pri pohári dobrého vína. No jasne. Chce veriť. To vieš. Ale keď to ti máme veriť? Rande, tak... Som za tým nič akože nehľadal z tých vecí, čo by si každý myslel, že hľadám. Čiže Pínko. Pínko. Tak som s ňou chcel ísť a pokecať bolo to fajn. Ale asi si myslím, že závisí od toho, akom životnom štádiu človek je. Lebo je proste, keď sa rozhodne, že teraz chce ísť vyslovene a škrtať za rezy, tak asi sa stretáva s jedným účelom. Aby to nebolo obyčajné odmerande na káve. Čo si myslíte o verejnom prejavovaní príťažlivosti, boskávaní na zastávke, chytanie za zadok na verejnosti, obmývaní sa na verejnosti? Čo to je každého vec, je nech sa aj jebú, no a čo? To určite, akože do nejakej, do niečoho je to okej. Okay, pohoda, že a čo aj potom? Kukot? Je to tak cítiť, no, to leckne. Aj na zastávke, je mi to jedno. Keď to už hraničí so súložou, tak asi je to také, že by si to mohli odpustiť. Prečo? Ale ja neviem, keď sa držia za ruku, alebo keď sa poboskajú, alebo ja neviem, tak to je normálne. Ja si po verejnosti moc nechodím, okrem toho, že tam idem auto. A záleží podľa mňa od mňa. Súlož? Súlož je halus, čet. Že súlož, ty koko. Čo robí zo ženy dating material? Akože pre mňa? Čo? Kde si bola? Čo robí zo ženy... Čo robí zo ženy ženu na vzťah? Ženy dating material. Akože pre mňa, že kebyže mám povedať, že čo je také, že s tebou by som išiel? Neviem, asi také, že... Neviem, také vzájomné nejaké proste spolu... Malovať sa. No však to povedz. Neviem, jak to sa vyjadriť. Veď malovať sa spolu. Hej, že úplne, že či názorovo, či tak mentálne, či... A. Proste je to také, že cítiš z nej, no hej. Závisí asi od toho, že kde tú ženu spoznáš, lebo keď to je, teraz poviem možno príklad Tinder, tak tam nevieš posúdiť všetky tie kvalifikačné skupiny. Radikál, ďakujem za tebytov. Ale keď je to žena, ktorú poznáš z reálneho života, tak je to veľa asi o tom vystupovaní a o tom, jak som vravil v predošlej, že ako sa cíti byť a či je teda príťažlivá alebo nie. Ale nejaká tá mentálna úroveň tam musí byť. Že má usporiadané veci v hlave. Môžu byť žena a muž len kamaráti? Nie. Určite.
môže byť. Podľa mňa áno. Podľa mňa nie. S kým sa radíš o vzťahoch? S kým sa radím? Mm-hmm. Však s priateľom. S nikým. A. Fú. A. Ešte som sa asi s nikým o vzťahu neradil. S kamarátom. Kedy že nepovieš, že ju ľúbiš? Keď to tak začnem cítiť. Kedy takže ľúbim? On nikdy. Vypijem. Keď ju vyjebem do riti. Ďalší diel, teraz ženy odpovedajú. Hej, okej. Okay. Veď aj teraz ženy odpovedali. Či? No minimálne jednu ženu som tam našiel medzi tými troma chlapmi. Radikál, ďakujem za 20 bitov. Počúvaj toto, ak nebudeš pískať, tak tu budem mať sub ďalších 30 rokov. Radikál, to je dosť veľká výzva. Pozriem to, ale chcem vidieť ešte tento druhý diel. To by Maťo, myslím, mal poslať. Alebo Beaver.